prajem vám príjemný deň a vítam vás na začiatku našej cesty naprieč výchovou. Celý cyklus Výchova v kocke je členený na niekoľko modulov, v ktorých budú 3-4 videá a ich prostredníctvom sa budem snažiť previesť vás svetom výchovy. Skôr to však bude iba prelet alebo možno inšpirácia k hĺbšiemu poznaniu niektorých tém. Ako prvý vám predstavím základný informačný modul, v ktorom sú 3 videá venované navigácii v celom cykle, mojej motivácii a mojim skúsenostiam získaných prácou s rodičmi. Výchova. Skúste si uvedomiť, čo cítite pri slove výchova. Je to radosť, pokoj alebo obavy, neistota, sklamanie, pocity viny? Nech už sú vaše pocity akékoľvek, výchova tu je, vždy bola a bude. Je večná, ako večný je aj život. Výchova k rodičovstvu sa nikdy špeciálne neštudovala, no i napriek tomu ju zvládali všetky generácie. Niektoré lepšie, niektoré horšie. Mojou snahou je spojiť práve sebaistotu a pokoj rodiča s témou výchovy. Ako som naznačila, niečo vám poviem o sebe, o mojej motivácii spracovať tému rodičovskej výchovy a priblížim vám aj skúsenosti zo svojej 43-ročnej praxe klinického psychologa. Prvý modul. V tomto module som sa pozerala na výchovu z pohľadu evolúcie života a ľudstva, vďaka čomu máme zakódovaný rodičovský inštinkt. Okrem toho, každá doba a kultúra nám taktiež zanechala určitú pečať vo výchove. A súčasne sme dostali výchovné tradície formované niekoľkými generáciami. No a výchovu máte zažitú aj vo svojom živote a teraz ako rodičia ju znovu opakujete a vedome alebo podvedome spájate všetky zažité skúsenosti, tradície, rodinné inštinkty, novodobé informácie. A tam niekde sa dostávame k nevedomému a vedomému pôsobeniu vo výchove. A to je výchova versus nevýchova. Tu som sa zamyslela nad tým, či je možné aplikovať zlatý rez vo výchove a prečo je pravda vo výchove životne dôležitá. Druhý modul. Stres je tak známe a často používané slovo, že si už ani neuvedomujeme jeho skutočné dôsledky pre ľudské telo a mozog. A o tom si niečo povieme v druhom module. Súčasne vám predstavím aj metódu, vďaka ktorej som pochopila mnohé svoje staré stresy a ich dôsledky pre moje zdravie. Rozhodla som sa predstaviť vám ju hlavne preto, že je dostupná všetkým, môžete ju na sebe zažiť a postupne sa s ňou naučiť aj pracovať. Emócie. Hýbu nami, či chceme alebo nechceme, prežívali ich naši rodičia, starí rodičia a budú ich prežívať aj naše deti. Dnes je už známy vplyv emócií na gény, ktoré spájajú generácie a dostávajú sa až k nám. Pochopiť tieto kódované emócie nám umožňuje rodinná systémová terapia, metóda rodinných konštelácií, ktorá je taktiež dostupná pre všetkých, ktorí majú záujem s ňou pracovať. Uvedomte si, ako nás fascinujú archeologické objavy, ale aj objavovanie informácií o vlastných predkoch v archívoch, a pritom to je iba vonkajšia strana nášho dedičstva. To, čo si nesieme v sebe, ich schopnosti, talenty, ale aj ich príbehy a emócie môžeme pochopiť a stretnúť sa s nimi práve prostredníctvom rodinnej systémovej terapie. Ja to považujem za duševnú archeológiu. Stres a emócie vedú až k téme chorôb, oni sú ich podhubím a sama som to zažila od poruchu učenia až k onkologickému ochoreniu. Samozrejme, priblížim vám aj tak krásny odbor, akým je psychológia a v čom vám môžeme ako psychológovia pomôcť, čo môžete od nás očakávať a požadovať. Sme pri 3. module. Rodina je systém, v ktorom žijú individuality, jedinečné, neopakovateľné osobnosti, ktoré majú svoje schopnosti, ale aj svoje traumy. Okrem týchto jedinečných vlastností má každá osobnosť v rodine aj svoju rolu. Je to rola matky, rola otca, ktoré sa vo vývoje dieťaťa doplňajú a sú nenahraditeľné. Za kľúčovú tému vo výchove považujem aj tému starých rodičov. Ich miesto v rodinnom systéme je tiež nenahraditeľné. Predstavte si strom, ktorý nemá korene.
A presvedčím vás, že to biblické cti otca svojho a matku svoju platí, nech už bol ich osud akokoľvek zložitý. Nejde o to, aby ste utekali za svojimi rodičmi, ktorí už možno ani nežijú. Ide o to, aby ste vo svojom vnútri pri pomyslení na nich necítili výčitky, kritiku, hnev, ale pokoj a úctu. 4. modul. Náš život je neoddeliteľne spojený s prírodou a evolúciou, ktorá trvala milióny rokov. Takto sme dostali do vienka inštinkty a reflexy, vďaka ktorým ľudstvo prežíva ďalej. Ako nás ovplyvňuje krajina, spoločnosť a doba, do ktorej sme sa narodili? No jednoducho sme sa narodili na Slovensku, či sa nám to páči alebo nie. A žiadna hra na niekoho iného to nezmení, iba nás oslabí. Niečo si povieme aj o rodovom poli. Všetci patríme k svojmu rodu a každý, kto bol súčasťou, nám nezanechal iba nejaké fyzické dispozície, ale aj naše schopnosti, talenty a nesieme si aj ich zakódované traumy a bolesti. Aj tie sú našim dedičstvom, aj keď sa nám to nie vždy páči. Sila rodu nám predurčuje aj silu a atmosféru rodinného pola, v ktorom sa stretávajú rodové systémy otca a matky a vytvárajú nové a jedinečné pole. A iba od vás bude záležať, či tieto spojené rodové systémy sa vzájomne obohatia, alebo sa budú degradovať a ponižovať a tým degradovať aj identitu vašich detí. Prečo sa venujem týmto jednotlivým úrovniam? Na každej z nich totiž môžu vznikať traumy a poruchy, ktoré spôsobujú problémy deťom a ich terapia potom musí zodpovedať úrovni, na ktorej vznikli. 5. modul. Výchova sa deje ruka v ruke s vývojom dieťaťa. Vývoj je vnútorne podmienený proces, ktorý je automatický a má svoju postupnosť. Nastupuje sedenie, lezenie, plazenie a tak ďalej. Princípom vývoja je zrenie centrálnej nervovej sústavy. Výchova je paralelný proces, v ktorom je kľúčový princíp učenia. Je dobré, ak vývoj a výchova, čiže zrenie a učenie spolu plynú, vzájomne sa podporujú a to vždy v správnom čase. Každé vývinové obdobie má svoje potreby, ktoré sú raz viazané na osobu matky a potom na osobu otca a nakoniec sa od vás deti potrebujú odpútať a byť sami sebou, aby mohli ísť svojou cestou. 6. modul. Zdravie je jedna z najcitlivejších tém pre rodičov a každý prejav, či už je to teplota, kašel, enuréza, problémy so správaním, jedením, bolesti brúška, agresívne správanie narúša atmosféru celej rodiny. Akýkoľvek symptóm, telesný ako aj psychický, nám niečo signalizuje, podobne ako aj zvýšená teplota zapadá do rámca určitého ochorenia. Jeden z najmladších medicínskych odborov je práve psychosomatika, ktorá sa zaoberá celostným pohľadom na zdravie človeka, rešpektuje prepojenie jeho psychiky a somatiky. 7. modul. S jednotlivými vývinovými obdobiami súvisia aj vývinové poruchy, ktoré majú svoje symptómy. Ak riešime symptóm spôsobom, dáme liek na teplotu alebo bolesť a ona ustúpi a nenájdeme jej príčiny, môže sa nám symptóm prejaviť v inej, komplikovanejšej podobe. Snažím sa viesť rodičov k tomu, aby prijali a riešili aj psychické ťažkosti dieťaťa už v rannom veku. Ak budete ťažkosti detí riešiť skôr, môžete sa vyhnúť väčším komplikáciám napríklad v puberte. Často práve puberta je potom to najproblémovejšie obdobie, kedy sa vám ukážu všetky skryté traumy a neriešené problémy. Školský vek, to sú všetky poruchy učenia. Dyslexia, dysgrafia, dysortografia, dyskalkúlia a poruchy pozornosti a na ne nadväzujúce poruchy správania, klamstva, depresie, bolesti brúška, bolesti hlavy. No a potom prichádza puberta a rizika drogových a iných závislostí, kriminalita a samovraždy. 8. modul. Či už vývin dieťaťa prebieha normálne, alebo sa objavujú nejaké problémy, sú určité výchovné princípy preventívneho charakteru, ktoré je potrebné realizovať primerane veku dieťaťa.
Potom sú tu výchovné princípy podporujúce a stimulujúce rôzne kvality dieťaťa, či už mentálne alebo fyzické. No a svoje miesto vo výchove majú tresty, prirodzené dôsledky, pravidlá a hranice. Samozrejme, pri používaní týchto výchovných princípov je dôležitá vaša schopnosť vedieť ich správne kombinovať a v správnom čase. Tu by som výchovu prirovnala k Rubikovej kocke, kde treba koordinovať správny pohyb, správny smer, správne miesto, v správnom čase a tempe. 9. modul. Týmto modulom by som vás chcela inšpirovať k rôznym aktivitám, ktoré môžu výchovu obohacovať. Chcela by som poukázať na riziká v prípade, keď niektoré aktivity intenzívne podporujete na úkor prirodzenej, spontánnej hry alebo iných záujmov dieťaťa. A veľkou témou sú aj médiá a nástup počítačov, mobilov, tabletov a fenoménu sociálnych sietí a s tým súvisiaci aj virtuálny autizmus. 10. modul. Každý robíme vo výchove omyly a chyby a ak chyby poznáme a uznáme ich, máme možnosť poučiť sa a zmeniť ich. Prečo mal král a kráľovstvo svojho šaša? To je o mieste humoru a smiechu vo výchove. Veľkým problémom dnešných detí, ale aj dospelých je vnútorné ticho. Unikáme pred ním do vonkajšej reality, spoločnosť, kamaráti, televízia a počítače. Vo svojom vnútri sa totižto stretávame so svojimi zabudnutými a potlačenými emóciami, ktoré sú našimi tieňmi a práve na ne môžu deti citlivo reagovať. Tanec je najkrajší spôsob neverbálnej komunikácii, v ktorom naladenie a plynutie vytvára harmóniu vo vzťahu. A tým aj v rodinnom poli. Deti sa tešia, keď vidia rodičov spolu tančiť, cítia ich citové naplnenie. Láska je jemnou esenciou a substanciou. Je to ako svetlo a teplo, ktoré samotné nevidíme, ale cítime. On nás spája, rodiny a rody a vďaka nej vieme, že patríme k sebe. A práve táto láska je nevyhnutným predpokladom výchovy. Veľkou témou sú aj sladkosti vo výchove, ktoré určitým spôsobom súvisia s témou lásky. Živly sú najväčšou silou sveta a je to prastará energia viažúca sa k vzniku života a naše emócie sú naše živly a ovplyvňujú aj našu výchovu. 11. modul. Každá rodina si nesie svoje menšie alebo väčšie problémy. Každá rodina prežíva obdobia pokoja, ktoré sa môžu striedať so stresujúcejšími obdobiami. Sú rodiny, ktoré ich vedome nechcú vidieť, popierajú, ich zatajujú a sú rodiny, ktoré si ich ani vôbec neuvedomujú. Patologické rodičovstvo. Duševné ochorenia sú pomalé, plíživé zmeny osobnosti jedného partnera. Niekoľko rozvodových situácií som riešila, kde práve pomalé ochorenie matky alebo otca narúša harmóniu rodinného pola. Neobídeme ani tému rozvádzajúcich sa rodičov a tému, ako minimalizovať dôsledky u detí. Aktuálnou témou je aj striedavá starostlivosť o deti. Moja 41-ročná prax znalca z odvetvia psychológie ma týmito problémami previedla ukážkovo. S rozpadom rodiny súvisí aj téma jednopohlavných rodín a ich vplyv na vývin osobnosti maloletého chlapca alebo dievčaťa, ktoré sú vlastne potom vychovávané iba jedným rodičom. Adoptované deti, aj tie nesú svoje rizika, aj napriek tomu, že dostali dar novej rodiny. Neznámou témou sú deti z umelého oplodnenia. Nemám toľko skúseností, aby som mohla niečo zovšeobecniť. Príroda však pre niečo neumožnila rodičom mať dieťa a ako sa toto prejaví v ďalšej generácii, to nevieme. A objavuje sa aj problém trojrodičovstva a darcov spermií. No a zanedbávané deti. Nejde iba o tému sociálne slabších rodín, ale možno rodín a rodičov dobre situovaných, rôzne angažovaných, skrývajúcich sa za rôzne hmotné veci. 12. modul. Čo urobiť skôr, ako pôjdete k odborníkovi? Byť zorientovaný, k akému odborníkovi ísť, čo mu pravdivo povedať, čo od neho chcieť, je témou predposledného modulu. Skutočne by som rodičom doporučila, aby od malička, tak ako majú svojho pediatra,
mali aj svojho psychologa. Je tu však problém, je nás málo v porovnaní s medicínskymi odbormi. A ak teda nenájdete psychologa, vedieť si pomôcť čo najviac sám a o tom je cyklus Výchova v kocke. 13. modul. Mojím problémom na tejto ceste bolo neustále doplňovanie, skracovanie, vyraďovanie rôznych mojich skúseností o výchove. Zápasila som s pocitom, aj toto je dôležité, aj toto je zaujímavé, až som sa zamotávala v množstve informácií, ktoré som musela aj tak vyradiť. V mojej každodennej praxi sa stretávam s množstvom výchovných príbehov, ktorých riešenie je inšpirujúce pre všetkých rodičov. Práve toto a všetko, čo som vyradila alebo ešte objavila, by som postupne doplňala práve v tomto poslednom module. Možno by som tam zaradila aj hĺbší pohľad na niektoré témy. Nebuďte prekvapení, ak zatiaľ nenájdete všetky videá. Pripravujem ich postupne a takto budú v určitých intervaloch pridávané na webovú stránku. A ešte. Nie je pre mňa jednoduché v tomto veku postaviť sa pred kameru a hovoriť. A k tomu ešte trémistka, dyslektička. A preto vás prosím o určitú toleranciu. Aby som to sama prekonala, musela som si uvedomiť hlboko v sebe, že toto nie je o mne, ale o výchove. Ďakujem vám za všetky deti, ktoré takto možno dostanú nádej na pochopenie svojho správania, ale aj ochorenia.